Máte problém zaspať? Často sa v noci budíte a váš spánok je nekvalitný? Vitajte! Moje meno je Katarína a som spánková terapeutka. Možno sa pýtate, čo to vlastne znamená. Mojou prácou je ľuďom pomáhať lepšie spať, lebo ráno robí deň, ale spánok robí lepšie ráno. Vyštudovala som spánkovú medicínu na Oxfordskej univerzite a momentálne spolupracujem so súkromnou bratislavskou klinikou, kde spoločne pomáhame pacientom pochopiť ich spánok, diagnostikovať prípadné spánkové poruchy pomocou najnovších prístrojov a poskytnúť im liečbu v podobe najnovších techník a vedecky overených metód. Ak máte aj vy problém so spánkom alebo vás jednoducho zaujíma táto téma, na tomto profile sa dozviete všetko, čo potrebujete vedieť. Od tipov na kvalitnejší spánok, manažment stresu, praktické rady pri cestovaní cez časové pásma až po zlepšenie dennej energie. A to všetko bez zbytočných mýtov a s reálnymi riešeniami. Takže ak chcete zlepšiť svoj spánok a žiť život bez únavy, sledujte ma. Do komentára mi napíšte, s čím najviac bojujete a možno v ďalšom videu rozoberiem práve váš problém.